Takže čaká nás finálový. Najprv skupina, ale tým, že sme organizátormi finálového turnaja, tak máme zabezpečenú účasť vo Svetovej lige a teda v jej účasti na finálovom turnaji. No a chceli by sme samozrejme nielen to, že ako organizátori máme zabezpečenú účasť, ale svojimi výkonmi si zaslúžiť toto umiestnenie. Preto sme aj tak postavili kritériá a prémie pre hráčov. Chceme uspieť aj v skupine. Je to po spoločnej dohode s vedením, aj s kapitánom tímu a tak sú nastavené aj prémie. Takže myslím si, že toto je oblasť, ktorá vás asi najviac zaujíma. Ciele, aké máme a postavenie, ktoré nás čaká. Paradoxom našej skupiny je vlastne to, že možno sa stretneme s našimi dobre známymi hráčmi, ktorí pôsobili v Prievidzi, Venezuelčania, pretože kľúč je taký, že zo skupiny A môžu postúpiť a pravdepodobne oni, aj keď postavenie vo svetovom rebríčku má lepšie Egypt, ktorý je na 19. mieste, ale podľa skúseností vieme dosť pravdepodobne, že sa stretneme v prvom semifinálovom zápase s Venezuelou. Možno Egypt. Ak má skúsenosť neklame. Budeme hrať aj v sobotu ten semifinálový zápas 20:30. V prípade, že sa nám podarí vyhrať, tak aj finále je o 20:30. V prípade, že prehráme v sobotu, tak by to bolo o 17:30. Tomu ale predchádzajú, tak jak som povedal, ešte príprava a skupinová fáza. Odtiaľto priamo odchádzajú naši reprezentanti do Nemecka na 3 prípravné zápasy s Nemeckom a priamo z Nemecka odchádzajú na prvý turnaj našej skupiny do Mexika a z Mexika rovno na druhý do Grécka. Vrátia sa 22. júna, potom ešte krátka príprava 4. 5. Final Four. Ešte by som chcel pár slov, čo sa týka organizácie. Pamätáte si, že sme deklarovali, že budeme organizovať ten finálový turnaj pravdepodobne na zimnom štadióne. Veľa sme o tom uvažovali, radili sme sa s viacerými odborníkmi vzhľadom na termín 4. 5. júla, čo je prvý prázdninový a dovolenkový týždeň a víkend vlastne. Skúsenosti sú také, že Bratislava sa vyprázdňuje a kto aj nejde na dovolenku, tak bere svoje deti na prázdniny k starým rodičom po celom Slovensku a Bratislava je poloprázdna. Dokonca v prvom víkendovom týždni v júli sa nepodarilo vypredať ani taký koncert, ako bol Elton John na zimnom štadióne, keď všetky iné koncerty a všetky iné akcie v iných termínoch sú vypredané. Tak z toho dôvodu sme sa rozhodli to presunúť radšej do NTCčka, čo tiež nie je typická volejbalová hala, ale takú v Bratislave ani nemáme, taká, ktorá by splňala medzinárodné kritériá. Tak z toho dôvodu hráme v Národnom tenisovom centre. Čo zvyšuje nesmiernu náročnosť na organizáciu tohto podujatia, pretože treba postaviť najprv tribúny dodatočné, treba postaviť palubovku, na palubovku Taraflex a ďalšie iné organizačné veci, ktoré treba zariadiť tým, že to nie je typická hala na loptové hry. Chceme postúpiť do tej vyššej skupiny, ktorá znamená pre nás oveľa viacej. Deklarovali to aj hráči, aj vedenie tímu. Nestačí nám už hrať stále s tými istými supermi, s Rakúskom, Rumunskom a ja neviem, túto v okolí, ale chceme sa posunúť niekde dopredu, chceme ísť ďalej a vyššie. A to nám zabezpečuje len víťazstvo vo Final Four tejto tretej skupiny. Začali sme s 30 hráčmi, rozdelili sme to nakoniec na 2 tímy. Jeden tým bude hrať Svetovú ligu a druhý cestuje na prvé historické európske hry do Baku. Tí sú takisto v príprave, momentálne hrajú zápasy v Poľsku, vrátia sa z Poľska a prakticky po jednodňovom sústredení už cestujú v útorok do Baku na európske hry. Aj tí chlapci majú nesmierne ťažkú skupinu. Keď to trošku sledujete, sú tam veľmi ťažkí súperi, ale je to nesmierna skúsenosť pre náš mladý tím a je to veľmi dôležité, preto sme to radi akceptovali. My sme si zaslúžili účasť na európskych hrách vzhľadom na postavenie v európskom rebríčku a výsledky v Európskej lige. Sme si zaslúžili tam byť. Využívame túto možnosť, budeme hrať s kvalitnými súpermi, ktorí majú podobné problémy, ako my museli zostaviť 2 družstvá.
takisto ako my, len je rozdiel, keď tie dve družstva stavia Rusko, Taliansko, Francúzsko a tieto štáty, a Bulharsko, ako my. Takže